Mám skrávkový dom s vysokou strechou, kde si pod nebom a nikto netuší. Novúčké bývanie, byty s veľkolepým priestorovým riešením, prekvapujúco tichá lokalita, akoby dedina v meste, dostatok parkovacích miest priamo pred vchodom, praktické pivničné priestory, obrovské terasy a rampa poskytujúca väčší pocit bezpečia a pohody aj pre rodiny s deťmi. Stavebná firma Hegedüš predstavuje svoj novúčký projekt. A nikto netuší, ako zlatý súmrak prší na tvoju tvár v tom ovzduší. Som tajne tvojím otrokom, ja mám. Pán Hegedüš, toto je nová pýcha vašej firmy? Áno, je to taká najnovšia pýcha, ktorá trošku dlhšie trvala, kým sme sa dostali k takej konečnej fáze, že táto budova je už konečne skolaudovaná. Kde to presne sme? Sme v Nových Zámkoch na Detvianskej ulici. Budova už má aj svoje popisné číslo 1C. Je tu ticho, dnes krásne, slnečne, veľkolepé parkovacie možnosti a taký pocit rezidenčného bývania. Bude tu tá rampa, ktorá sa uzatvorí, bude to také bezpečné, krásne. Koľko bytov? Je to rezidenčné bývanie, tak ako hovoríte. Je to prvá etapa, je to 14 bytov, dvojizbové, trojizbové a 2 hore terasové s krásnymi veľkými terasami. Máme už pripravené projekty a máme podané na územné rozhodnutie druhú etapu, kde by 2 takéto budovy mali stáť, tiež so 14 bytmi, ale na rozdiel tá druhá etapa bude mať parkoviska pod zemou. 14 bytov i hneď k odberu. Vrchné poschodie ukrývajúce nadštandardné byty bez finálnych úprav, aby si mohol zákazník diktovať posledné práce na svojom novom bývaní. Určite si vyberáte tých svojich zákazníkov, zrejme nepredáte hocikomu ten byt? Tak snažíme sa, aby tá zostava ľudí tu bola taká, aby aj v budúcnosti, keď tu budú bývať, že aby nejaké problémy medzi nimi neboli, lebo tie byty idú do vlastníctva a keď tu niekto problémový býval, tak je potom vlastne celé to spolužitie tu narušené a preto aj túto reláciu trošku neskôr natáčame. Máme kolaudačné rozhodnutie, právoplatné, takže v podstate budova je v takom štádiu a byty, že sú hotové, čiže stačí, keď si niekto zaplatí, podpíše zmluvu, dá a môže bývať do katastra a môže bývať. My sme od ľudí na začiatku nič nezobrali, my sme to postavili z vlastných zdrojov a vlastne to predávame teraz, keď je to skolaudované a preto to, čo som povedal pred chvíľou, platí, že tu zaplatia si a môžu sa sťahovať. Druhá etapa bude znamenať ďalšie 2 takéto bytové domy oproti súčasnému. Vznikne tak nová štvrť? No máme tu dvojizbové a trojizbové byty. Hore na vrchnom podlaží na tom ustúpenom máme veľké trojizbové byty s veľkými terasami. Okolo 70 štvorcov majú terasy, čiže sú to naozaj také nadštandardné byty. Ideme sa aj tam pozrieť, ale povedzme si niečo napríklad o tomto byte. Toto je trojizbák. Toto je trojizbák, je spojená kuchyňa s obývacou časťou. V kuchyne sme teda nemontovali, lebo každý zákazník má iné prianie. Byt má, ako môžete vidieť, krásny veľký balkón, čiže ja si myslím, najmä v letných mesiacoch je to veľké plus, pretože tie balkóny sú až také, že dá sa tam naozaj v pohode stráviť nejaký krásny večer, pri nejakej večeri možno ešte aj grilovačke a podobne. Celková plocha bytu? Okolo 80 metrov štvorcových. Spálňa, detská izba, obývačka s kuchyňou a nádherný balkón. Kúpeľňa je hotová, kuchyňu si robí každý sám. Kúpeľne a toalety máme hotové.
Byty sú vlastne nahotovo, tak ako som na začiatku povedal, že sa dá do nich nasťahovať okamžite. Je tu podlahové kúrenie elektrické, čiže nevidíte nikde nejaké radiátory, nevidíte nikde nejaké trúbky. Veľká technická miestnosť. Veľká technická miestnosť, ktorá sa dá využiť aj ako šatník. No a ešte k tomu kúreniu toľko, že každá miestnosť sa dá vykurovať samostatne, čiže nie je to ako to bývalo kedysi, že kúrite všade rovnako. Tu každú miestnosť si viete nastaviť, akú teplotu potrebujete a tým pádom viete šetriť na energiách. Je tu v podstate 14 bytov a je tu 22 parkovacích miest, takže jedno parkovacie miesto patrí vždycky k bytu a keď bude zákazník chcieť a ešte budú nejaké tie parkovacie miesta navyše, tí, čo budú medzi prvými, tak si môžu aj 2 parkovacie miesta kúpiť. No, sme na vrchu budovy, úplne najkrajšie miesto, obrovitánska, krásna terasa. Áno, v podstate tu vyššie budovy sa nemôžu stavať podľa územného plánu a to najvyššie podľa, že musí byť takto uskočené, tak my sme to vlastne využili na takúto terasu, čiže nie len strechu urobiť, ale takúto krásnu terasu, kde ja si myslím, že sa to dá naozaj tu užiť. Najmä... Tu môže byť výrivka, záhrada, čokoľvek. Tieto 2 vrchné byty máte ešte teda nepredané, sú voľné. Byty sú nepredané, také nadštandardné byty a tu podľa toho, aký záujem bude mať klient o materiály, ktoré sa použijú na dlažby, obklady, tak to chceme podľa požiadaviek klienta zabezpečiť. No pán Heger, už ja počúvam, načúvam, krásne tu fúka vietor, je tu zeleň a žiaden hluk, tak ako ste hovorili. To som rád, že ste to takto skonštatovala. My sme dali urobiť aj hlukovú štúdiu, ktorá nás stála nemálo peňazí a tá hluková štúdia sa robila v podstate v 3 časových pásmach, ráno, na obed a večer. A tá hluková štúdia hovorí o tom a výsledky, že ten hluk sa tu pohybuje maximálne od tých 33 do 43 decibelov, čo sme vám vedeli aj preukázať tým certifikátom, ktorý máme vypracovaný. Kde môžeme odložiť bicykle a tieto veci? Máme tu kopky vo vedľajšej budove, ktorá je vlastne nejakých 20-30 metrov. Ku každému bytu platí táto kopka, je to v pivničných priestoroch a v podstate je to tak moderne urobené, že vlastne aj chodové dvere sa nám tu otvárajú na elektrický číp. Ten číp elektrický sa používa aj na otvorenie tých kopky a používa sa aj na otvorenie priestoru pre smetiaky, ktorý máme takto uzamknutý. Myslím si, že veľa záujemcov čakalo, aj čo máme informácie, čakalo na to, že kedy táto budova bude skolaudovaná. A my sme to proste tak riešili, že ani sme to nechceli veľmi skorej predávať, až kým sme nemali to kolaudačné, aby tí ľudia naozaj, keď si za to zaplatia, tak ja neviem, do týždňa, do 10 dní môžu bývať. Čo by ste odkázali nájomníkom a teda ľuďom, ktorí tu budú bývať? Tento projekt vznikal preto, aby bol trošku iný a odlišoval sa od tých bežných projektov v Nových Zámkoch, od tej sídliskovej výstavby. Čiže my sme sa tu snažili robiť také rezidenčné bývanie, ešte aj druhá etapa tu bude, áno, kde bude 28 bytov. A v podstate to bude uzavretá časť a ja si myslím, že tým ľuďom sa tu bude dobre bývať, tí ľudia sa tu budú poznať všetci a myslím si, že aj tá bezpečnosť tým, že to bude uzavretý priestor, bude zabezpečená a prajem im len to všetko najlepšie, keď sa rozhodnú pre nás, aby sa im tu darilo, aby sa mladé rodiny milovali a aby boli šťastní. Pre viac informácií volajte priamo do stavebnej firmy a požiadajte si o termín na prehliadku. A nikto netuší,